oslavujú 35 rokov aj od svojho vzniku a účinkovania. Takže srdečná vďaka im. Patriotizmus áno, ale nacionalizmus nie. A národnú myšlienku zneužili mnohí, ktorí krádnu, podvádzajú. Ale my chceme aj očisťovať práve aj to národné povedomie slovenské, lebo ku kresťanstvu patrí aj to slovenské. Takže nech aj táto slávnosť k tomu prispeje. Môžeme začať piesňou a potom požehnáme kríž a budeme pokračovať. Slobodnú zazrudu, aby žil na nej národ zbavený, zdobený vencom slobody Otca i Syna i Ducha Svätého. Amen. Pán s vami. I s duchom tvojím. Kríž je znakom spásy. Je pre nás Božou silou. Kristus nás vykúpil svojim krížom a z mŕtvych staní. Kríž v dome kresťana je priznaním sa ku Kristovi a pripomienkou krstu, pri ktorom nás kňaz po prvý raz poznačil znakom kríža. Nech aj tento kríž, ktorý teraz požehnáme, nám pripomína to, že Ježiš Kristus zomrel na kríži za nás. Že každého z nás na kríži Ježiš vykúpil. Modlíme sa. Pane Svätý Otče všemohúci a večný Bože, prosíme ťa, požehnaj tento kríž, aby nám bol ochranou a priviedol nás k spáse. Nech upevňuje našu vieru, nech nám dá silu konať dobré skutky a prinesie vykúpenie. Nech je nám útechou, žiali a štítom i zbraňou proti všetkým nástrahám zlého. O to ťa prosíme skrze Krista, nášho Pána. Nech sa zmiluje nad nami všemohúci Boh, nech nám hriechy odpustí a privedie nás do života večného. Obeď nás stáva, Bratia a sestry, milí turisti, milí pútnici, túto svätú omšu budem obetovať za vás, za všetkých, ktorí ste dnešný deň, keď je horúci, ale prišli sem na Ostrú horu. Hory a turistika spája ľudí. Tam je dokonca každý sa zdraví, ahoj, čau. Nikto nepovie nikomu vy, ale si týkajú ľudia na horách. Takže hory, vrchy ľudí zbližujú. A takisto kresťanstvo a Boh je ten, ktorý nás zbližuje. Navzájom sme si bratmi a sestrami, sme si blízki. Tak aj touto svetou omšou chceme vyjadriť túto blízkosť človeka a aj blízkosť kríža. Nech nám aj tento kríž pripomína, že človek, ak príjme kríž každý a každodenný, tak vtedy sa stáva pre neho víťazstvom. A my budeme túto svätú omšu sláviť aj z úcty k cieľovi a metodovi, ktorí ako prví svetci priniesli aj na naše územie vieru a kultúru, písmo. Budeme im vďačiť za dar viery. Preto nech sa zmiluje nad nami všemohúci Boh, nech nám hriechy odpustí a privedie nás do života večného. Amen. Miesto aj dvojkríž tiež všetkým turistom a brigádnikom firme Monat, ktorí sponzorovali aj toto dielo. To som prečítal, čo mi tu dali. Takže srdečne Pán Boh zaplať aj vám za účasť. Prišli ste peši všetci? Áno. Dobre. Takže zvihnú hore Horovčania ruky. Horovčania, dobre. Rušťania, ruské. Dobre, Dúlov. Mikušovce,
sú aj Mikušovce, videl som Tuchyňa, Bohunice sú, Lednícke rovné, modré trička, Kvášov, tam na Chorúsi sú.